Alfred, čo tam máš? Myšičku? Myšička tam je? Áno, to je myšička. Myšička tam je? No poď. Poď, ideme. Poď. No poď, ideme. Poď. Ideme. Čo si tam našiel, Alfred? Čo tam je? Čo tam je, myšička? A tu je myšička? Tu je myšička? Tam je myšička, ano. A tu je myšička? Tu je myšička? Tam je myšička, hľadaj. Myšička, ano. A kde sú myšičky ešte? No, hlavo. Alfred. No, kde je myšička? Alfred. Kde je myšička? To si teda dobre zarypaný. A takto mi pôjdeš do auta, čo? Špinavý jak prasa. No. Aj tam je myšička? Aj tam je myšička? Ano. Ukáž sa. No ukáž sa. Alfred. Haló. Ukáž sa, jaký špinavý si, jak prasiatko. No, poď ideme. Poď. Poď. No poď. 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 Alfred. Alfred. No poď. Poď, ideme. Poď. No poď, ideme autom. Poď. Však tam je jedna diera, ty. Alfred. Alfred, haló. No poď. No poď. Vyťahni som z tej diery. No, celý si špinavý. Pozri sa na mňa. Kuk. Zarypaný si jak prasa. Aj paprče. Celý špinavý si. No.